Dobrý deň. Dobrý deň, ja som Zuzka Porubiaková. Ja som Dominika Kavašová. Hrozne sa teším, že som po 20 rokoch po škole, keď som doštudovala, konečne dostala možnosť zahrať si aj Vel plus S-ku v hre Inak sa mám fajn, ktorá má premiéru 29. septembra a všetkých srdečne pozývame. Áno, napríklad Dominika vie salto vzadu, čila sa to 2 mesiace, francúzštinu ovláda. Zuzka, ona sa vyzlieka skoro celé predstavenie. Áno, a potom je tu Danko, je veľmi pekný chlapec a určite sa oplatí prísť sa na ňo pozrieť, lebo obe pekne kreslí. On krásne kreslí a kreslí skoro celé predstavenie na túto tabuľu. A vlastne je to veselé, energické, vtipné, aj má to dojemné, názor. Má to názor. A tak, baví nás to veľmi. Baví nás to. A určite to bude baviť aj vás. A Zuzka je úplne super a strašne sa teším, že s ňou hrám a je mi cťou stať na tomto javisku, v tomto priestore a v tomto živote. Je to tak.